Ahojte kamaráti. Ahojte priatelia. Tu je Luboš. A Jozef. Z Livingtonu. Utahu. Budeme skúšať novú aplikáciu, tak budeme asi artikulovať, aby to chytilo každé slovo. Ahojte kamaráti. Čaute. Ešte raz. Momentálne končíme prestávku asi 40 km za deltou v Utahu a ideme na Memphis. Za nami je krásny domček, jeden prvý z domčekov, ktorý tu na urobil v roku 1870. Jedna. A je to taká veľmi mini jedinka mestečko, ale má parádny park a veľa stromov, takže sme si konečne super oddychli cez obed. A ideme teraz na ďalšiu šichtu poobednejšiu. Včera bolo veterno, tak sme to ukončili ešte pred 12 km pred deltou. Takže sme urobili, aj tak sme urobili dosť kilometrov, si myslím. A čo vám musím povedať, chcel som povedať čísla, ale máme teraz lepší zážitok. Momentálne sme stretli tu na tom odpočívadle jedného športovca. Volá sa Jeremy. Hej, Jeremy. Jeremy. A Jeremy ide na bicykli v našom, to čo my, len z opačnej strany. Z New Yorku. Je z New Yorku, ide presne do San Francisca a my ideme do San Francisca. Do New Yorku. Takže sme si porozprávali, čo nás čaká jedného druhého na cestách, takže bolo to úplne, ešte sa chlapík aj trochu podobá na mňa. Podobáme sa, smial. Máme fotku. Máme fotku, dáme to aj na Insta, takže uvidíte to. Je to na Facebooku, takže takýto cyklista a tiež robí približne tých 80, 100, 120 km podľa toho, jak sa mu dá na tom bicykli, ide sám, má celý support, takže cestovateľ ako my. Takže budem sledovať a držím nám palcami mu takisto, aby došiel zdravý, lebo čaká ho teraz také suché územie a hovorí, že nás čaká veľa kopcov strmých, takže uvidíme, aby sme to prešli cez ten Roosevelt. Tak, držím nám palce. K tomu vyhodnoteniu vám poviem nejaké čísla za prvé 2 týždne. Chceš niečo povedať? Nie, nechám to na teba. No, prvý týždeň sme urobili auta. A veľa. Tak to skúsim nahlas povedať. Keď tak si to prečítate, budú titulky. Tak skúsime. Prvý týždeň sa nám... Tam ide. Jeremiah. Yeah. I figure if you go, I go. You know what I mean? Very nice. So, this is our new friend, Jeremy. Say hi. Hello now. This is the bike driver for the... bike tour. Yeah. Going to San Francisco. And a bit to New York. Yep. Started in New York. Not Battery Park, but Tompkins Square Park, actually, is where I started. Okay. Yeah. And first May? What's that? When you started? May 1st, from Vermont. Yeah. Okay. Yeah. I'm inspired to start moving now. I think it's time to go. Yeah. I saw you, you're on your way. I think I'm on my way. Yeah, it's better. It's much more better. Yeah. Over the sun. Yep. Who is this for? This is for our friends and family, or we take on the YouTube. Joseph has inspired me. All heart, you can feel it. All heart. Thank you. Thank you, my sister. And I wish you the great next adventure. Thank you. I wish you thoughts of downhill, even on the uphill. Thank you. So amazing. And you drive alone. Yakky Dally, all alone, solo, but we're never alone. Yeah. I mean it. It's true. A lot of heart, you two. Thank you. Goodbye. Bye. Takže toto bol náš cestovateľ, ktorý sme videli, sme sa s ním porozprávali, veľmi zlatý chlapec a sme si vymenili veľa fakt
zážitkov, ktoré sme mali doteraz. Takže budem ho mať v hlave a budem sa na neho mysleť, že to išlo na bizí. Všetky kopce. Všetky kopce. Takže super, super, nadšený som. Teraz k tým kilometrom. Už sa k tomu dopracuj. Takže v skratke, prvý týždeň 510 km, teraz druhý týždeň 588, takže fú, v podstate jeden plus, alebo respektíve sme to vyrovnali, potrebujeme sa niekde, aby sme stihli lietadlo, sa potrebujeme držať niekde na 530. 530, presne tak. 530, takže čo urobím najvyššie, je paráda, keď budú búrky, alebo ja neviem čo, koniec svetla, tak sa schováme, aby sme mohli zase, takže máme nejaké číslo konečne, s ktorými vieme pracovať. Budeme s tým pracovať na týždennej báze, nie na dennej, ale na týždennej, aby to nešlo na psychiku. Že? Dneska ráno mi to šlo na gebulu, som proste prvých 20 km kráčal, lebo mi to proste úplne šrotovalo, ale toto by mi malo pomôcť, že vlastne mám vlastne nejaký počet kilometrov, nejaký počet dní ako rezervu a v tom sa môžem pohybovať. A hneď mi to urobilo v hlave, že punk. Tak a rezervu budeme prenašať potom do ďalšieho týždňa. Chceme presne, si to dať do také tabulky, aby proste mu to v hlave nepracovalo, respektíve pracovalo tak, ako má. My to máme, hovorím, ak potom mi niekto napíše na WhatsApp, alebo možno Maroš, keď budeš vedieť, ako to v podstate spojazniť na tom, to sú to s tou stravou, tak budem rád, lebo hovorím, mám to spárované, ale nejak mi to neposlúcham. A skúsim aspoň takto ukázať. A to sme mali prvý deň, sme mali 84. To bol San Francisco. Ďalší týždeň máme 510 a tento týždeň 588 a dneska máme do obeda 45 km. Takže držte palce. Ešte jedna vec, možno niektorí očakávajú, že chcem dávať, že prečo nedávam stovky. Zatiaľ to moc nechcem tlačiť. Až za tým Rocky Mountains, až potom, keď budú vlastne tie rovinky, keď budú také naše Karpaty, také výšky, až potom to chcem začať dávať, lebo neviem, čo ma tam čaká v tých kopcoch. Aj Jeremy hovoril, že sú tam, tie prechody sú vyše 3000, 3200, takže na to sa tam šetriť a uvidím potom, jak sa na to rozbehne ďalej. Takže ďakujeme, že nás sledujete. Ahojte. Čau, vidíme sa. Čau.